OK. Čaute ľudia, ja vás zdravím u nového videa. Tentokrát to je z Robloxu, hráme hru Assassin. Som tu s Igorom. Ahojte. A som tu s Osamom. Čaute. Oni sa hrajú na klonov. Výborne. A počkaj, mohol by som si vypnúť Around Over, teraz dostanete Irej, počkaj, vypnem si a fokam. Samo, pozri, aký mám knife. Si nám trošku nižší zvuk. Hej, lebo to som mu ja dal aj legendárky, aby si to urobil. Igor, a ja som mu dal všetko. No vidíš. Aha. Aj tam daj mi niečo. Dobre, vymením ti za toto. No výborne. Ja mám iba jeden inventár, lebo všetko to tak badinový. A ja som dal všetko badinovi. No vidíš, tak Adam, dlžíš nám 2 exot. Aha. Bo ja som ti donekol na exotik aj samo, tak vidíš. A Samo mi dal koľko? 2? Ja som ti dal dve tieto. Takže 2 knifey Samovi a Igor, ty si mi dal. Mi dal 2 legendárky a ty si mi slúbil, že on je túto. Ty debil, že si mi dáš exotik. No tak počkaj. Ty si mi dal tiež 2, tak každému 2. Adam, a ja som ti dal 2 legendárky a slúbil si mi, že mi dáš exotik. Hej, ako som mal vykraftiť z 2 exotík, chápeš? Dám vám tie 2. Ja neviem, že donately akože. Tak dám vám tie 2 legendárky a to vám stačí. Dobre, tak ako mi nedáš exotik, tak ja reportnem za buzeranciu. Áno. Dám ti report. Lebo report aj veľa urobí podľa mňa. Globus999 joined the game Assassin. Okay. Aha, Doriti Globus sa pripojil. Balín. Bože, už len ten nám tu pomôže. Ten tu chýbal. Nie, Samo, odíď odo mňa. Aj ty, máš ma? Nie, ja mám oného iného. Ani ja nemám teba, ja mám tiež veľakého. Igor, je mi to ľúto. Aj mne. Nie! Nie, ako to je, mi slesky hádam. Okay. Mne sa to ovláda samo. Dobre. Ja Nie. idem vyskúšať parkour so shift blokom. A mne sa to ovláda samo. Čo sa, ja ti to ovládam, Mne sa to ovládalo samo, výborne. takže ja som ti to ovládal, hej? Ty nie. Samo. Dobre, ty si mám tak, neboj sa. Tento deň. Ty, uzerám, čo do mňa dáš? Roblox offensive. Ja som bol napísal, že ideme natáčať. No, že natáčam. Nenapísal som mu. Čuš! No dobre, ideme do ďalšieho kola. Wow, this is very creepy. This is very creepy. Ja som creepy papier. Ty si creepy ako creepy papier. Ježiš, mám tak celý. Výborne. Online dater ma zabil. Joshua Praver. Hej. Výborne. Čo? A tento debil? Redire YouTube, neznášam ťa si tu vždy. O bože. A ja si myslím. Ježi. OK, on bol celý čas za mňou, to je creepy. Dieťa. Poďte voliť. Ja som dokončil parkour, ja som na to veľmi pyšný. Ako? Toto dajme tam. A nie, toto je dobré. Igor, toto je very creepy, ja sa toho bojím. Tak to je smutné. Čo je tu? Lobby build by Simon. And Dr. Deck. Joined the game Counterblocks. Roblox offensive. Doktor Detker. Doktor Edgar. Doktor, ktorý sa dotkol. Zase sa eliminate, ja som mal túto detku rovno dobrý. Ja som mal targeta. Ja som mal targeta a ja akože nie. Yes. Aha. To je výborné. Takto? Ty si sklíčko. Lebo ja sa tu s jedným bavím, on mi vraví, že ak mu dám všetky knajpy, tak on mi dá 1 milión. Aha, ja ti dávam 1 000 000 Robux. Aha, počkaj.
No čo mi dá? Hop, Milión Robux. hop, ja mu nejdem dávať, No, prečo by si mal? lebo Globus on by, o čo 999 sa joined the že game by mi nedal Counterblocks. milión Robuxov. Roblox No, offensive. jasné, že by ti nedal. Veď milión Robuxov sa dá do skutočných $2500. Ja som trafil zlého hráča, som na to veľmi pyšný. Tak to je smutné. Počkaj, kde je ten chlapík? Jeho mám. Samo, ty si mi vošiel do cesty. Aha, ty máš svoj meč. Ja mám tvoj meč v Kde je ďalšom. Joshua? Aha, Joshua, čakajte. Čo to má za nič? Ja ho zabijem. Budem na to veľmi pyšný. Cpasta underscore SK is now online. Bože, to je debil. Tučný online raider. I need rare, no a ja potrebujem rare. Aký je rare? Modrý. Hej, Armin, ja mu dám. Nie, nezaj mu. Daj mne rare. Bože. Ja je modrý. Samu 09 Yeah. joined the game. Dobre, A sme späť a mám zase toho Diamond Block. Ja mám tuto Red Lucy Gaming a nevie mám- to hrať. ja No mám- zomri! Ja mám, že It's Filip. A táto Tam tu- tetka, Adam, tejto tam tetky hore asi daj nedoplo. Že čo sa tu robí? Neviem. On ma chce. Lebo on ma dá. Mierim vôbec, hurá! Joshua je mŕtvý. Aha. Ja som do neho dal a on má svoj môj meč. Joined the game Counterblocks. Hej, Joshua Roblox sa offensive. odpojil, som na to veľmi pyšný. Hehe. Počkej. Strašne pôjdeme. 55 Asi joined the game ideme Assassin. práve poslednú hru, lebo... No asi debil, teraz som to povedal. Asi, lebo si nič nepočul však. Samu 09 joined the game Assassin. Samo, ty máš mňa? Áno. Nevidím, čo sa deje. Ako je toto možné? Je mi zle. Debil, tryharduje. Dáma taký noob. No dobre, Aj, tak poďme to ukončiť. Radio, ja chcem radio. Obe, tak ľúčime sa s vami, prehrali sme Video nepáčilo s Bohom. a dajte like a Nie, odber dajte plus. dislike. Ďakujeme, dovidenia.